Výborne. No tož, tak poďme. Dezen provincie. Toto budete stavať v suchom doku. V budúci peč a budúci peč je teraz vo štvrtok. Dezenko. 152 mm kanóny, 6,5 buforci, to znamená, to by mohli byť protilietadlové rovno. 6,5 sekúnd reload, hečko 2150 a pečko 3000. Je dokonca slabšie ako na Ragnarovi. A základné HPčka 33 000 na 8-čkový križník. No. 16 km dostrel, rýchlosť 32. Máte drop a drop máte na 13 km, máte tam 3x roj. Tak to je silné na 8-čke. To znamená, máte 3 požiteľné roje, hezky, máte do toho boost, 8% len, ale trvajúci 2 minúty. A heal vám dáva len 169 za sekundu. OK, OK. Rýchlosť hečka je aká? V tomto prípade. 900 m za sekundu. To je slušné. 11% šanca na zapalenie. HPčko letí úplne rovnako. Pancier O. Áno. 25, 25, vrch 25, čelo veži 100, bok 50, vrch 50, bok lode 50, mama. Nadstavby 13, no ježišmaria. Prepáška citadely protitorpedová 15 mm, takže keď vás trafí torpedo, tak to pocítite hodne veľkým spôsobom. A mama, no. No, chlapce, devčatá, karton. Takto vyzerá plávajúci kartón. Pekne. Diel máte 4, torpeda nemáte žiadne, nemáte žiadny radar. Takže ste v podstate rýchlopálny holandský krížnik, ktorý má nálet v podstate použitý z desiatkového holandského krížniku Golden Left, lebo Golden má... Nie je Golden, kde ho mám? Goldena. Nemám ho už. Golden bol niekde, tak Goldena mi zobrali, počkej, či? Asi áno. Golden mal na 13 km ten drop a mal tam 3x, to mala žona na 10, jo, není tu. Takže v podstate máte drop, pekne, pekne. Ako díky za flow. Máte tým pádom ten drop s tými lietadlami použiteľný, taký ste na úrovni v podstate 10 úrovni, no dobre. OK, no, takže máme krížnik, tak vyradenie hlavnej výzbroje, keďže tie dela v podstate môžu odísť akože po jednom výstrele. Opravy nebude treba, pretože toto určite 100% bude horieť ako blaký križník, takže opravy nie. Ochrana strojovny, no ty vole. No, tak asi. Ja neviem teda, či reálne vám niekto vyradí kormidlo, skoro vás zrovna zabije. Určite presnejšie dela, keďže máte dvojičky, dvojhlavňové kanóny. No, v tomto prípade teraz je otázka. Chceme s tým kajtiť? Dáme kormidlo? Obratnosť kormidla máme 730 m, polomer čas otočenia 9 sekúnd. Dáme kormidlo, alebo s tým budeme stať staticky za ostrovom a budeme sa posúvať, to znamená lepšie rozjazd. Keď chceš kajtiť tým kartonom, myslím, že rozjazd bude furt top v tomto prípade. No a 5-ku jedine spod, tam ani nemôžeš riešiť nič, čo by si iné dával. Spod bez kapitána 10,4 km a nemáme tam ešte kapitána. Dáme tam, ja mám testovacích 20 bodových, to je chvala Bohu. Takže. No do posledního máme tam vyradenie modulu, tak snáď to prežijeme, takže. Otáčenie veži, keby sme kajtili. Dvojbodové posilenie háčiek. Chceme určite superintendanta, chceme spod. Toto sú perky, ktoré chceme určite, takže 9,3 minimum. A teraz baborať. Pretože 30 mm schopnosť preraziť pancier. 30 mm je na osmičku málo, ne? To znamená, chceli by sme tam dostať jevečka. Asi. Že? 37, no. Chceli by sme HP perk. Aby sme mali HPček trošku viacej, ne? Na 37 000 to zvýšime, čože podstatné celkom, keďže nám nemá čo iné kryť prdel. A keď nám ostanú 4 body, tak v tom prípade jedine prvotriedneho strelca, ktorý nám zabezpečí to, že v prípade spotnutia streláte rýchlejšie. Alebo, no nemáte radar, nemáte hydro, takže RPF-ko máme na hovno. A posilenie hečok, neviem či je dobré. No adrenalín už ti neostane, keď to robíš, tak to máš 0 bodov.
adrenalín, ako... Pokiaľ chceme adrenalín, musíme zrušiť HP perk. Pokiaľ zrušíme prvotredného strelca, dáme adrenalín, tak buď nám ostane... Samozrejme, vy si dáte prioritný cieľ, tak by ti ostalo prechádzajúca ďalekonosná palba alebo do posledného. Namiesto prvotredného strelca. Toto je ale nabíjanie celý čas, toto je nabíjanie pri strate HPček. Takže... Buď toto, alebo prichádzajúca palba. Ani ne. Lukáš, ani ne, lebo keď máš postavený farmiaci krížnik, keď staviate niekto farmiace krížniky, tak postavajte toto preč, dajte tam toto. A v podstate viete o tom, že čím viac svietite, tak tým rýchlejšie nabíjate, ale to je farming simulátor. Ale, dobre, budiš. Toto odstaňuje, dáme varovanie, či nás niečo letí ďalekonosné, keď sme kartón. A dám tentokrát, nechám to na tom čete, dobre, že adrenalín bude lepší ako permanentné 8% rýchlejšie nabíjanie, adrenalín nám bude zvyšovať akože 0,20 každé percento stratených HPček, hej? Dobre, budiš. Tak postavíme takto kapitána, moduly máme. Ešte hodíme na to tým pádom, máme na tom kamufláž. Máme na tom permakamo, hej, máme na tom permakamo. Tak to vyzerá tá permakamufláž, OK. Tak dáme na tom tie vlajky, ktoré ešte na tejto lodi mám. Takto, to znamená posilíme to takto. No. Protilietadlová obrana na 90 bodov, dosah 6,9 km. 1600 výbuch granátu sa trvalo 400. Bohužiaľ, baráž ani moduly nevybereš, takže... Je len posilenie sektoru. Je to vrátanie toho. Tak. No. Dezen provincien. Koľko to má flakov? Počkaj, flaky sú... Počet flakov výbuchov 5. Tu je to. V jednej salve 5. Pravdepodobno zásahu 90%. To vždy píše. No sme osmička. Keď dostaneme matchmaking 6 až 8 alebo 8, tak vďaka reloadu a vďaka tým IFčkám niečo nafarmíme. Keď ten matchmaking bude 10, uvidíme. 52 je lepšie než mňa, ale Minotaur má koľko kanónov whisky? Dvojkových. 6. Toto má 2. No osmičky, hapči. Je to tak. Minotaur nemá spod 7,5, Minotaur má spod 8,9, ale Minotaur má radar na 10. Takže ten radar má v prípade na to, keby niekto od neho odchádzal, tak ho chytí. Tento Ragnar má radar presne na vlastnú veľkosť spotu. No dobre, tak teraz sa uvidí. Uvidíme možno Ačka v akcii a ideme s ním. No asi kajtiť, ne? To znamená pravá strana, keď sa tam naserujú enemáci, tak ideálne by bolo odchádzať a púšťať na nich lietadielka, to bude asi najlepší spôsob, čo s tým dokáže spraviť s touto loďou. Mám taký dojem. Nič lepšie asi nevymyslíme. Pokiaľ teda enemáci spravia to, čo predpokladám, že sa naserú sem hore medzi tie ostrovy, toto budú zakempení zasa, tak pre mňa ako pre púšťanie tých lietadielok a plus tie hečka, čo tam budú padať, je to fajn. Uvidíme. Teraz by sa malo ukázať sila tej lode, čisté osmičky. Takže ani nie plus žiadny, ani nie minus žiadny. Teraz si proste originál tam, kde máš byť, tam kam patríš. Teraz sa ukáže sila tohto dezenu. Dezen? Aký máte dezen? Tirpitz, Bismarck idú tam. No uvidíme. Uvidíme. Dáme z toho YouTube-ovú hru, som sa rozhodol. Zahráme to ako kvalitne. Pekne. Nejako neviem, či sa rovno neotočím, na druhej strane idú 3 bitevky, kámo. Kansas, Bismarck, Tirpitzu, na opačnej strane mapy aj dostajem Loyan Cleveland, hej? Vážne? Takže farma ide naľavo, idem napravo? No dobre, no.
Hnedka ze startu som si vybral si zlú stranu. Uvidíme, čo na to Lexington s posilenými jačkami 6,4. No my sa potrebujeme dopracovať takým nejakým spôsobom genemákom, aby sme... Toto je inak výborná mapa, na to čo chcem robiť je to výborná mapa, ale... Všetko bude závisieť od toho, či genemáci budú tzv. Spolupracovať, alebo budú robiť problémy. Keď budú spolupracovať, tak to bude super dobrá hra. Keď budú robiť problémy, bude z toho ešte veľká sranda. A tako sa volá Bye Bye Sorry. Cleveland a tako. Loyang z tejto mapy. Dobre. Loyang sa nám tu vykašľal. Na hru. Ja som istil bez potu. Tak to si podídeme trochu bližšie, ne? Kámo, aj toto má 360 kanóny. Tie zadné sa otáčajú prkne okolo vlastnej osy. To je hodne dobré. Karlinku si počkáme, až príde. A tak ho by mohol spotnúť ten Merker, tu je, a tak ho. Bismarck a ja sme vystrelili spoločne. Ja mám ale pomalšie gráty, no. Tie moje dopadnú na riť. Škoda. Škoda ho. Niečo nikdy po mne strieľa. A tak je kajtič. No skúsime mi prejsť kúsok ešte k tomuto ostrovu. Tak poďme hore. Kurva, 14 sekúnd. No po všetky 3 naraz, na jedno miesto. To už väčší drop nemôžeš dať na jedno miesto, tak toto si pozriem. Kamo, ide úplne presne, to som odhadol jak pán, jak pán! Vážne? Vážne? Toto? Jako dobre, dostal 3 ohne, ale... That's all? Do piči. Tak to som čakal, kámo, že ten drop tam teraz padne, že 30 tisíc, 40, ja neviem, niečo. Ale ako jebie, 3 ohne má na sebe. Má na sebe 3 ohne, no tak to je tak všetko, čo sme dosiahli. A, strela. My sme rýchlejší, takže... OK. Tu Karolínu z najväčšia pravdepodobnosti upalím, pretože ja mám ďalšie lietadlo k dispozícii v podstate za chvíľu. No, niekto mi ju fajne vyžral. Dokážem ale triafať Cleveland, čo není úplne, akože to, čo chceš, Lasašio, na našu lietadlovku, koko to, čo tu je? Aha, tak naša lietadlovka už není. Ja svietim, kámo, ja svietim na toho Loyanga. Už nesvietim, dobre. No
To je len for fun. Na to asi šio. Či ho tam trafíme zo strandy? Á, ja som myslel, že ešte ostajem za ostrovom, ale nie. Boh vie, ako by to bolo dopadlo, keby to nebolo Asašiho, bolo to normálne dedečko, ktoré ma dokáže vytorpiť. Dobre. Tak to mohlo byť kill číslo 2, nevadí. Na druhej strane zacpaný pri ostrove práve tripiť s Kansasom. Takže... ideme sa pozrieť tam za tými chlapcama. Chlapcama? Jako... sklamaný som z tých bomb, popravde. A hodne. Tak kurva krásne odhadnúť ten drop. Do všetkého tá Karolina došla. Bomb dostala jak najebaných a damage tam bol ako... akože... fúha, no. Tak... teda neviem. Tak teda popravde neviem. Nejakým spôsobom teda to má byť... ako dobre, dostal 3 ohne nahoru oveľa. To bude damage požiarmi, ale... ten 16 km dostal nie nič moc, ale od spodu... od spodu máme dve bitevky, krásne postavené, úplne ideálne pre mňa. Len 13 km je dole tých lietadiel a 16 km mám dostalo, takže kým tam prídem... s tým, že ešte napravo odo mňa môže byť Loyang, ešte ma môže spotovať na stredo mapy, ale to... bude také teraz. Dajme si boostík. Teda uvidíme, koľko to vyťahne teraz. Á, Loyang išiel preč, výborne. Dobre, tak máme úplne free. Super, tak poďme. Skúsime tam poslať lietadla, hej. Nejdeme strieľať, najprv tam pošleme lietadla. 17 km, volám to tam. Lol. Idiot bol. Ten istý mi to vyzeral, obi dva. Fakt, to na magi. No 36,2 to ide. A neviem, či mám vlajku alebo nie, ale... dovtedy sa mi dobíjajú lietadielka. Kým tam prídem. Takže... budeme svetoví teraz. Teraz by som si mohol... až tak easy to není, jak som si myslel. Tirpit mi síce horí, ale nezahorol na bomby. To teraz po mne strela Karolina? Hej. Horí aj druhý. Dobre, Tirpit druhá salva. Netrafil sa, Tirpit dohorí, poď kámo, je tam. Tirpit dohorel. Druhý mi dohorel, to bol double kill. To mi len nezarátalo, lebo je to brané ako testovačka. Škoda, mohli byť 4 killy. Engine boost deactivated. Karolina odchádza preč. Už máme nabité ďalšie lietadlo. Oland strela, takže chvíľku sa nebude venovať mi tá Karolinka. Odhadli sme tentokrát tie padačiky, čo povieš? Á, máme tam ohník a dva ohníky, máme tam dva ohníky dokonca. Karolina instantne umasená po dvoch ohňoch, to sa ja veľmi nedivím. Máme na nej oheň, aj tak ma trafila, mŕtka.
Hm, už nedostrelím ďalej. Bohužiaľ, som to už ďalej nedostreli. Ten nálema dosať 13 km, hej. Ďakujem, ako. Super. To som nechcel, kurva. The enemy team has taken the lead. Neviem, či som ten drop neprehnal a toho Clevelanda. Nedošlo to tam ani? Ne. Ani to tam nedošlo. Enemy cruiser sighted. Engine boost activated. The ship is on fire. No ale nakladá mi ten Cleveland kámo akože do tej lode pekné bomby, 3 a po tisícové salvy. Posledný heal mi tam fičí, no uvidíme. Ako keď ich dostanem dobrodce aj do tých chalanov, tak možno, celkom slušné, že ten Loyang odo mňa odišiel, ale prehrávame. A ja mám pred sebou posledný heal, no neviem kámo, neviem, no do piči. Ako neprerazím? Do piči. Neprejde to. Akože otankované máme slušne aj všetko, len pozri sa, no. Títo dvaja sú dobrí, no. Nesto kurva lami. Engine boost deactivated. Potrebujem sa jedného z nich zbaviť akutne rýchlo, lebo inak toto je fakt akože po mne. To nedám. Ako náhle po nich idú APčka, tak točia tí chlapci. No tak. Versus 2 osmičkové krížniky. Na tom nie som najlepšie, čože teda veľká škoda, pretože inak musím povedať, že hrá sa s tým 8-ka akože luxusne, hlavne versus tie bitevky. Toto ale bohužiaľ nerozdýcham. Koľko ten sa vrtí, ty píčo. Ja ho nezapálim, kurva. No a už som nestihol. Ako hrá sa s tým dobre? V osmičkách sa s tým hrá dobre, ale ty píčo, to títo dvaja ma proste udrbali jak hovno. Toto sú zasa veci, ktoré keď sa vrátim možno ku komentovaniu niečoho veľmi veľmi dávno, tak som povedal, že keď si porovnáš zhadzovanie tých bomb z tých lietadiel a porovnáš to, že čo by sa bolo stalo, keby si mal torpéda
tak toto je ďalšia situácia, kedy byť, alebo mať torpéda na tej lodi namiesto toho náletu, tak som mohol so šťastím trafiť, napríklad keby som nemal teraz v Atago a mal tej torpedové uličo Atago, tak som mohol mať veľkú šancu práve to Atago zabiť, vieš, tými torpedami, alebo aj Cleveland dá. Kdežto pri tomto drope týchto bomb je to... Tento drop mi dojde lepší len v jednom jedinom prípade, a to je v prípade toho, že bitevka je zakempená a ty na to, aby si musel pustiť torped, aby si sa musel fakt vytáčať šialenými uhlami, tak v tomto prípade je lepší ten drop tých lietadiel, ktoré tam pošleš, aj napriek tomu, že teda ten drop není taký extrémne veľký. Áno. Tak by dva do mňa strelili. Takže... To je proste, ako... V tom je to lepšie. V tom akože tie bomby sú fajn, ale... Ale pri takomto utekaní a všetkom ostatnom lepšie by boli torpeda. Ale vidíš to po prahre 1400, no to ako... Proste Atago, Cleveland. Rozbili ma na sračky. Kansas, tu máš. Nálety. 8 pum za skoro 10 000 dostal. Požiarom 1700. Tirpitz. To boli len požiare a hlavná batéria. Karolina. Pumami. Tu máš. 18 pum ho trafilo za 5700. Ale tie 3 ohne, čo dostal, mu dali 24 000. Čisto náletmi 20 000 damage. To je čistými náletmi. Požiarmi... To je ale kombinovaný damage požiarmi aj z hlavných diel, vrátane lietadiel, takže... Takže to je ako fakt, to je hečkový krížnik, hráš na ako hečkový krížnik, no. Karlinka, vidíš, to je jeden nálet za 3800 a plus ohník tam bol. To a tak 8 stihol urovať za 20 000 a Cleveland dá len za 5. Damage som podostával od Ataka 15 000, 45 mi dalo asi 8 dokopy. Cleveland mi naložil 25 dokopy, na 24 nie, 24 600, 700, no. A Karolina 7. V rámci tier 8 je to hrateľné, to ste teraz videli, ako ja si myslím, že na tier 8 to není špatný výsledok, na to, že je to krížnik. Není to špatný výsledok, mohol som mať de facto 4 kg nebité dva vyžraté, však aj tá, ono by to aj tak nezmenilo nič na výsledku hry. Ale ako, no. V desinkách trošku horšie si s tým zahráš, to je pravda, ale tak ako, zas na druhej strane, keby si hral takú Mogami, ktorá nemá ani ten heal, tak furt si lepšie ako Mogami. Jako, je to lepšie ako Mogami, no. Je to hrateľné v rámci vlastného týru, určite áno. Keď si top týr, tak je to prudko hrateľné. A... Medzi devinami je to ešte povedzme, že OK. Ale v desiatke už si musíš dávať ako osmičkový kartón proste pozor, no. Škoda. Škoda toho final výsledku, lebo... No toto sa bude stavať proste, táto loďka plťka. Škoda. Není to špatné. A hlavne nebude to stať tak veľa. Ne, tam, kde to je napísané. Toto máš napísané Dezen Provincien. Kde je Doki? No, tu je to, vidíš? Štartovací balík 3950. Takže... 3950 je zase ako... Není to špatné. Je ako za túto cenu, keď to rátame tak, že táto lodička za túto cenu, keď ju chceš samozrejme mať, hej, s tým, že dorobíš všetky misie, tak za toto tá loď je OK. Ako fakt, tam není problém. To je v poriadku. Dá sa s ňou zahrať, nie pri ostrove, ale týmto spôsobom. Dá sa s ňou zahrať a za 4000 dublonov osmičkovú prémiovku. Není o čom. Nie myslím. No, dobre, ale tak to by si musel, keď nakúpiš
Keď nakúpiš tú provinciu na celého, že si ho rovno dokúpiš cez ten a nebudeš to stavať, ale to rovno kúpiš, tak áno. Tak dostaneš za každú fázu 250 ocele, no, tak ako načo. Takže pohode. Dobre. Na toto som celkom zvedavý, že Mizuri sa vráti. To si ale... Toto budeme vo štvrtok prechádzať celý tento článok aj s updateom. A... len teda není povedané, ne? V tom článku nebolo, kedy dojde. Teda respektíve za čo dojde. Hráči v okamžiku, stejný počet ako trvala bojová. Mighty Mou, balíčky, no tak to bude... To bude hodne. To bude hodne veľký. To bude hodne veľký balíček. To si prejdeme toto celé vo štvrtok klasicky. Takže aj Ragnar, aj Dezen je hotový, jo? D7 provincien.